Bežím. OK. Čaute. Moje meno je Martin a dnes vám ukážem, ako renderovať veci v Unreal Engine. Keby ste sa pýtali, už to natáčam druhý alebo tretí krát. Neviem. Proste mi spadol Windows. Takže super. Otvorím si blank project, aby ste videli od začiatku, čo všetko robím. Takže tu na je. Vyletím do stredu. Na demonstráciu som stiahol free model, ktorý teraz importnem. Import into level, downloads, global open, to je jedno, import. Výborne. Dobre, máme tu autíčko, ktoré som stiahol na demonstráciu, aby sme mali čo renderovať. A uvidíme, ako to pôjde. OK. Prvá vec, ktorú chcete spraviť, je, že chcete ísť do Edit a Plugins. Napíšete Q. Movie Render Queue. To si zapnete a bude sa musieť reštartovať engine, takže predtým si savenite všetko pre istotu a až takto reštartujte. OK. Engine sa mi zapol a tým pádom by sme mali teraz vo Window a Cinematics vidieť Sequencer a Movie Render Queue. Otvoríme si Movie Render Queue a toto je hlavná vec, ktorú budeme používať. Zatiaľ to zavriem. Tak. Prvá vec, ktorú spravíme, je, že si pridáme kameru. Cine kamera aktor. A nejak si ju napozujeme. Keď ju chcete ovládať, stačí prísť pravým, kliknúť a dať Pilot Cine kamera aktor. A potom si ju viete pekne nastaviť. Že my spravíme takýto záber. Fajn. Potom vidíte z nej tuna. V minulých verziách to bolo niekde tu, takže keď ste na minulej verzii, tak to budete mať niekde tu vľavo hore. Teraz prídeme a pridáme si znovu nový objekt a teraz to bude level sequence, ale nie tu. Bude to tu add level sequence. Toto si pridáte, nejak si ju pomenujete. Môj, bez medzery. Môj sequence. Save. Fajn. Teraz máme vytvorenú sekvenciu a môžeme si tam nahádzať veci, ktoré budeme používať. Hlavná vec, ktorú budeme používať, je kamera, keďže tá nám bude natáčať auto. To znamená, že môžete ísť do outlineru a tu, kde ju máte, tak si ju len reálne pretiahnete do toho cine kamera, do sekvenceru. OK, je tu a vidíme hneď aj preview kamery. Samozrejme z neho vždy môžeme výjsť, keď chceme. A automaticky sa nám tu vytvorila nejaká sekvencia 150 frameov. To je keby, že chceme robiť video, tak to funguje jak v každom inom strihacom softveri. To znamená, že vieme si nastavovať dĺžku cutu, ako dlho pôjde. Taktiež si vieme nastavovať FPS-ka. Ja si to dám napríklad na 60 fps. A tu nám máme rôzne parametre tej kamery, ktoré vieme meniť a taktiež ich vieme aj animovať. To znamená, že napríklad tu máme aj fokálnu dĺžku, kde vieme proste zoomovať a odzoomovať. Keď dáte nižšiu clonu, tak budete mať ten taký pekný efekt, že viete mať rozostrené pozadie, ale najprv ho musíme aj zaostriť tú kameru. A to spravíte tak, že keď pôjdete do nastavení, tak máte Focus Settings a tam si nastavíte Draw Debug Focus Plane. To vám vlastne ukáže, kde ostríte presne. Ja si naostrím presne na kapotu auta, si to môžem vypnúť teraz. A som presne na nej, ostrý a pozadie je jemne rozostrené, keďže sme dali nižšiu clonu. OK. Taktiež tu viete nastavovať transform, lokáciu a tak. To všetko je na manuálny posun a kebyže to chcete aj animovať. Tu si viete dávať keyframey a napríklad ja to dám na transform, dám tu. Potom tu posuniem kameru. Automaticky mi to vytvorilo keyframey a mám tam animáciu. Toto video sa budeme orientovať viacej na to, ako spraviť fotku, nie video, ale kebyže chcete, tak mám YouTube video na kanáli, kde vysvetľujem, ako spraviť camera shake realisticky a taktiež vlastne ako spraviť video, ako to naanimovať a následne tiež ako to vyrenderovať, len tam nejdem príliš do detailov pri renderingu, takže si to vysvetlíme viacej tu. OK, my vzhľadom na to, že tu chceme robiť fotku, tak si to nastavíme iba na 4 framey. Aj cut, aj začiatok a koniec našej sekvencie.
orientovať v nej a približovať sa môžete týmto hadíkom, tak to poviem. Vysvetlím aj prečo nastavujeme 4 framey, lebo Unreal Engine, keďže to nie je primárne engine určený na renderovanie, ale je to na real-time renderovanie, tak väčšinou robí to, že prvé, dajme tomu 2 framey, ešte načítava textúry, tým pádom pre istotu nechávame 4, aby sa všetko stihlo načítať, alebo 3. A teraz, máme vytvorenú nejakú sequencer, pridali sme kameru, naostrili sme ju, nejak sme si ju nakomponovali. A teraz vám vysvetlím, ako sa to rendruje. Takže keď pôjdeme do Window, pôjdeme do Cinematics a zapneme si Movie Render Queue, toto je vlastne, kde sa odohráva všetko renderovanie. Môžeme pridať render a automaticky tu budeme mať našu sekvenciu, ktorú sme si nejak pomenovali. Ukazuje nám ešte aj, že asset nie je savenutý, takže áno, to je pravda, vždy je dobre si to saveovať, lebo hocikedy to môže padnúť, lebo je to Unreal Engine. OK, Cinematic Movie Render Queue, pridáme si našu sekvenciu a teraz pôjdeme do konfigu a tu si nastavujeme, ako bude vyzerať náš render. Z Unreal Engineu sa dá renderovať rovno video, to znamená H264 MP4, len mal som s tým problémy, takže ja väčšinou renderujem PNG sequence a potom to spájam v DaVinci alebo v nejakom Adobe After Effects alebo v nejakom inom programe. To znamená, že pridáme si PNG sequence, vypneme si alfu, lebo nebude tam nič priesvitné. JPEG môžeme buď vypnúť, alebo kliknúť delete a vymaže sa nám. Čo spravil Unreal Engine za nás je, že nám automaticky pridal deferred rendering a to je základné renderovanie Unreal Engineu. V settingoch môžeme mať aj iné, to znamená je tu deferred rendering detail lightning, potom lightning only, reflections only a unlit. Čo vlastne toto robí je, že sú to rôzne ukážky renderovania, to znamená napríklad detail lightning je iba, že ako vyzerá svetlo a to je v podstate clay render, kde vám to vypne všetky textúry a všetky textúry sú biele. Hej, taktiež to reflections only sú iba, že ako vyzerajú reflexie. A potom je to ešte Path Tracer, ktorý vlastne funguje ako každý 3D software, to znamená či už Blender alebo Maya, keď máme v Blend Recycles, to znamená, že vyslovene to natraceuje image namiesto toho, aby to fungovalo ako real time. Ale Unreal Engine najlepšie funguje, keď je real time, ale stále sa dá použiť aj ten Path Tracer. My čo ešte budeme potrebovať je, že si budeme musieť pridať anti-aliasing, ktorý si pridám hneď teraz, a potom ešte Game Overrides. Tieto dve veci sú celkom dôležité a kebyže náhodou renderujete príliš veľký obrazok, tak aj High Resolution, pre istotu to pridám, aby som to vysvetlil a ukázal, ale zatiaľ ho vypnem. Takže čo sa teraz deje? Nastavili sme, že Unreal Engine exportuje PNGčka, rendering má defaultný, to znamená obyčajne nasvietený. A teraz si nastavíme anti-aliasing. Anti-aliasing asi viete čo je to dosť dôležité na to, aby to vyzeralo pekne. A máme tu rôzne možnosti. Je tu buď Fast Approximate Anti-aliasing, Temporal Anti-aliasing, Multisample Anti-aliasing alebo Temporal Super Resolution. A fungujú následovne vlastne. Fast Approximate Anti-aliasing funguje doslova ako nejaký post-process filter, ktorý len na hotový obrazok proste nájde ostré hrany a len ich rozmaže. Výhody sú, že je extrémne rýchly a skoro žiadna strata výkonu nie je, ale rozmazáva detaily textúr, UI, ostré hrany, takže proste obraz je celý mäkší. Používa sa to len pri real-time v hrách, takže toto by som neodporúčal. Potom je tu Temporal Anti-aliasing, ktorý funguje tak, že namiesto jedného frameu zobere viacero frameov a reálne sleduje zmeny medzi nimi a vzhľadom na to sa snaží vyhľadiť hrany. Výhody sú, že je znovu super účinný, vyzerá dobre, ale tiež sa používa väčšinou pri real time, to znamená pri hrách. A nevýhody sú väčšinou, čo poznáme, je to ghosting alebo blurring, proste za predmetmi, ktoré sa hýbu, ostávajú také hrany a tak. Potom je tu Multisample Anti-aliasing, čo robí je, že vykresľuje doslova
Čo robí je, že vykresľuje viacej vzoriek na pixel, to znamená, že sa presnejšie počíta geometria a tým pádom sú pekné, čisté, ostré hrany, ale nevýhody sú že je veľmi proste používa veľa výkonu a taktiež a nepomáha proti anti-aliasingu v shaderoch a v textúrach nepomáha proste ako anti-aliasing. Nefunguje veľmi dobre. Ale je asi najlepší z nich, ale aj najvýkonnejší. Najviac výkonu berie. A potom je tu posledný Temporal Super Resolution, ktorý doslova je ako Temporal Anti-Aliasing, len čo robí je, že to kombinuje s upscalingom. To znamená, že rendruje nižšie rozlíšenie, potom ho upscaluje a využíva tých viacej frameov. Výhody je, že potrebuje ešte menej výkonu jak Temporal Anti-Aliasing. Tiež tam môžu byť proste nevýhody a somariny. Takže najlepšie na takéto rendrovanie je Multisample Anti-Aliasing, ale kebyže to potrebujete mať veľmi rýchlo vyrendrované, tak používajte Temporal Anti-Aliasing alebo dokonca až Fast Approximate, ale odporúčam vždy na takéto rendrovanie MS. Na takéto rendrovanie vždy odporúčam Multisample Anti-Aliasing. OK, nastavíme si aj, že koľko ich chceme mať. Ja som dal Override Anti-Aliasing, to znamená, že sa tieto dve čísla budú násobiť. Ja teraz nastavím 4 a 8. To je už dostatočne dobré. A tým pádom sme si teraz nastavili Anti-Aliasing. Poďme na Game Overrides. Čo robí Game Overrides je, že sa posnaží engine optimalizovať tak, aby všetko bolo v čo najvyššej kvalite. Aby bol reálne optimalizovaný na to, že teraz ide rendrovať. Neideme real time akože pozerať veci aj nič, ideme pekne frame po frame rendrovať nejakú animáciu alebo hocičo. Môžete sa to aj pohrať v nastaveniach, poprípade si ich vygooglite. Ja som to nikdy nepotreboval, takže jediné s čím som sa hral bolo možno texture streaming. Na to si treba dať pozor, lebo to používa dosť videopamäte na vašej grafickej karte, to znamená, že dajte si pozor, aby ste jej mali dosť. Potom tu máme output, ktorý je asi najdôležitejší tiež. Tu nám nastavujeme, kde ide to, čo vyrendrujeme, to znamená, že kde chceme, aby sa to ukladalo, ako sa to bude volať. Nikdy mi to netrebalo meniť, okrem toho outputu, to som si samozrejme menil. A tu si nastavujeme, aký chceme resolution. Ja som si nastavil 4K. Tu môžete mať Use Custom Frame Rate, keď nechcete používať vyslovene ten, ktorý máte nastavený v sekvenceri. Ale ja by som to nerobil, keďže pre istotu si to nastavte v sekvenceri a toto používajte len naozaj, keď potrebujete mať iný frame rate. S týmito vecami som sa nikdy nepotreboval hrať, ale vždy, keď na tom podržíte myšku, pekne vám to vysvetlí, čo to je, takže keď sa s tým chcete pohrať kľudne. A teraz sme si nastavili, ako sa nám to bude rendrovať. Ešte sa vrátim ku High Resolutionu. Chcete vyrendrovať obrázok, ktorý má strašne veľa pixelov, to znamená, dajme tomu 16K alebo niečo také, proste nejakých 10 000 na 8000 alebo niečo také, to je väčšinou na plagát, tak využijete toto. A čo robí toto je, že vám ten render vám rozbije na viacej renderov, to znamená, že namiesto toho, aby sa robil jeden veľký render, tak sa to bude renderovať po okienkach a nakoniec sa to spojí. Tu si nastavujete, že na koľko okienok sa to má rozbiť a tu vám to aj ukáže, že koľko ich bude. Ja som nastavil 4 v riadku, to znamená, že ich bude na konci 16 a tým pádom bude, koľko bude dokopy renderov a koľko bude resolution jedného okienka. Taktiež si určite dávajte overlap, to vám odporúčam, kebyže to chcete používať, lebo nebudú tam rovné hrany, keď je tam nejaký lens flare alebo niečo také, tak môže byť odrezaný a to je fakt, že somarina, takže odporúčam používať ten overlap ratio. OK, keďže ja to nepotrebujem, nechám to vypnuté. Máme nastavený output a veľmi dôležitá vec, ukladajte si svoje konfigy, lebo veľakrát sa stáva, že Unreal Engine rád padá a keď sa vám to neuloží, tak budete to musieť celé znovu nastavovať. To znamená, že ja si to savenem, akceptnem to a teraz máme Unsaved IQ, to je keby, že rendrujete viacej shotov, napríklad filmu za sebou, tak keď máte nejakú queue spravenú za radom, tak kebyže aj tu si chcete uložiť, aj to môžete, mne to nikdy netrebalo.
Vždy, aj keď mi to náhodou padlo, je to jednoduché, stačí len pridať render, môj sequence a potom v settingoch vybrať už to, čo ste si práve uložili, ten preset. Dobre, ja dám render lokal a čo sa bude diať teraz je, že sa skompilujú shadere a budete mať render preview v malej kvalite. Chvíľku to bude trvať, ono sa to warmapne a potom to pôjde. Je tam aj motion blur, no a už sa to pekne rendruje. Ja ich mám dokopy 32 tých samplov, takže to už je 32. Frame 3, 4, 4K. Celkom rýchle. OK. Taktiež render local a render remote. Aký je medzi nimi rozdiel? Render local vám otvorí to rendrovanie v Unreal Engine, ktorý máte otvorený práve teraz. A render remote vám otvorí úplne zcela nový Unreal Engine a v tom sa to bude rendrovať. Neodporúčam robiť render remote, lebo to zabera dvakrát viac miesta všade. Na rámke, na disku, na rámke, videopamäť grafickej karty všade a pôjde to oveľa horšie, keď nemáte fakt, že nadúpaný počítač. Reálne to sa používa len na to, že keď už padne render, tak padne len ten vyslovene Unreal Engine, ktorý sa otvoril len na ten render, že vám nepadne celý Unreal Engine. Takže taktiež, predtým, ak idete renderovať, všetko ukladať. Nemusí vám to vôbec padať, alebo vám to bude padať furt. Vždy to záleží na textúrach, na modeloch, niekedy na úplných somarinách. Kde sa mi to ukladalo? Output directory, kde to išlo? Pane Bože. Kde? Tu nám máme aj to, čo sa nám všetko uložilo, to znamená, je to aj tá sekvencia, aj ten config. Movie renders. Ty kokos, dobre. Vždy si nastavujte, kde chcete, aby sa vám to ukladalo, lebo teraz som to hľadal, že 10 minút. OK, tak a máme to teraz pekne vyrendrované a to nám môžeme vidieť aj to, čo som hovoril o tých frameoch, že rendrujte pre istotu viacej, lebo dokým sa všetko načíta, tak tu nám môžeme vidieť, že tu je nejaký bordel, tu je bordel a čím ďalej idú framey, tak sa to pekne dopočíta a tretí je už LTT pekne čistý, hej, dajme tomu. Proste je tam rozdiel, tu to aj nie je vidno, lebo tu na nie je poriadna textúra na aute, je to proste čistý plech. Ale keby máte napríklad tú svoju kocku a je nejaká betónová alebo tak si to môžete všimnúť na tom, ako sa načítava tá textúra. OK, máte svoj obrázok. A teraz bonus. Ako bonus v nastaveniach kamery vám ukážem, ako zapnúť nejaké veci, aby to vyzeralo viacej reálnejšie. A to je moja najobľúbenejšia vec, post-processing. Ja si veľakrát rád zapnem film grain, lebo potom to vyzerá prirodzenejšie, keď tam je nejaký šum. Potom kebyže chcete meniť manuálny exposure, tak to viete robiť tu. Kebyže to chcete spraviť nejak špecificky podľa seba, lebo normálne Unreal Engine to robí všetko automaticky. Takže ja ju dám jemne nižšiu, keď je automaticky. Potom pridám chromatickú aberáciu, ktorú ja milujem, vždy to spraví kúsok reálnejším. Nikdy to netreba preháňať, lebo potom to vyzerá blbo, ale stačí dať iba jemne a na hranách to bude vidno. Keby chcete vyslovene, že presne simulovať kameru, tu nám máte aj nastavenia ako ISO, shutter speed a podobné veci. Taktiež rád používam vinetáciu, taktiež si to vieme nejak nafarbiť, ale ja to väčšinou robím rád potom vo Photoshope alebo v hocičom inom a môžem to skúsiť vyrendrovať teraz. Taktiež, keď budete renderovať znovu, pozor, fajly sa vám prepisujú. Hej. Viete si to aj vypnúť v tých nastaveniach, ktoré sú tam, ale keď nechcete, aby vám nejaký obrázok prepísalo, tak ho stačí len premenovať a ostane uložený. Napríklad, že pokus 3. Dobre. Pridali sme tu jednu aberáciu, ktorá simuluje nedokonalosť šošovky na kamere. Taktiež nejaký šum, ktorý dodá trošku reality a toto samozrejme nevyzerá realisticky, ale je tam dosť veľa nastavení ešte, ktorých som neukázal a s ktorými sa dá veľmi pekne vyhrať na to, aby to vyzeralo pekne. Taktiež Unreal Engine vie simulovať dokonca aj film, ale to som ja nikdy nerobil, keď tak podľa mňa určite na to nejaký tutoriál na YouTube. To je všetko z renderovania. Keby máte hociaké otázky, tak naozaj mi stačí napísať na Discorde. Mal by som vám odpísať hneď, hlavne vtedy, keď som pri počítači. Ako som hovoril, keby chcete vyrendrovať video, mám ešte jedno video na YouTube channeli, kde
Ukazujem, ako spraviť camera shake a tam to vlastne renderujem a animujem a robím všetko ostatné. Konec. Prosím, nech funguje to video, čo som nahral. A sorry, že som bol trošku spomalený, natáčam to už druhýkrát a stále som trošku chorý, takže dúfam, že vám to pomohlo a že ste sa niečo naučili. Keby niečo, stačí napísať a vidíme sa na budúce. Čaute.